Slovensko, krajina plná lesov, hôr a hlbokých dolín. Na prvý pohľad pokojné miesto, no pod povrchom sa skrývajú záhady, ktoré desia aj skúsených záchranárov. Ľudia tu miznú, bežne, bez stopy, bez vysvetlenia. A dnes sa spolu pozrieme na tie najtemnejšie zmiznutia v slovenských horách, prípady, ktoré dodnes strašia miestnych aj odborníkov. Slovensko a fenomén horských zmiznutí Slovenské hory každoročne privítajú tisíce turistov. Väčšina sa vracia domov s krásnymi spomienkami, no každoročne sa objaví aj niekoľko neobjasnených zmiznutí. A niektoré z nich sú tak zvláštne, že sa im odmietajú venovať aj médiá. Niektoré prípady boli rýchlo uzavreté, iné zostali otvorené celé roky. A niektoré sa ani len nezačali vyšetrovať poriadne, pretože chýbalo čokoľvek, čo by mohlo naznačiť, čo sa vlastne stalo. Juraj H. Caja, Tatry. 2015. Juraj bol skúsený turista, mal moderné vybavenie a rád chodil sám. 15. júna 2015 vyrazil na túru krysom. O 10:42 zachytil jeho mobil posledný signál. Počasie ideálne. Viditeľnosť vynikajúca. Záchranné tímy prehľadali celý úsek. Ani stopa. Pes nič nezachytil. Ani kus oblečenia, ani odhodená fľaša, ani signál z GPS hodiniek. Niektorí tvrdili, že ho videli sedieť pri Popradskom plese, no nenašli sa žiadne dôkazy. Juraj zmizol, ako by sa prepadol pod zem. Prípad 2. Trojica z Nízkych Tatier 1997. Tragický a dodnes nevysvetlený prípad 3 mladých mužov, ktorí sa rozhodli prejsť hrebeň v zime. Ich výstroj bol základný, ale dostatočný. Mali jedlo, mapy, stan a signálne zrkadlá. Po 3 dňoch prestali posielať SMS-ky. Po týždni ich hľadali desiatky ľudí. Našli len stan s roztrhanými stenami a krvou na snehu. Stopy viedli pár metrov a končili, doslova. Záchranári, ktorí boli na mieste, neskôr anonymne uviedli, že počuli niečo, čo znie ako hlasný ženský smiech, hoci v okolí nebol nikto. Miesto sa vraj odvtedy obchádza oblúkom. Prípad 3. Lesník Miroslav, Malá Fatra, 1984. Miroslav bol pracovníkom lesnej správy pri Zázrivej. Zmizol počas bežnej prehliadky lesa. Jeho nákladiak našli zaparkovaný, bežiaci motor, výbava vnútri. Po 3 dňoch objavili jeho čiapku, zavesenú na konári v neprístupnej stráni. Žiadne telo, žiadne stopy. Niektorí hovoria o zlej zóne v tej oblasti. Zver sa tam vyhýba, stromy sú pokrútené, technika tam zlyháva. Prípad 4. Zmiznutie študenta Tomáša, Slovenský raj. 2009 Tomáš sa vybral so skupinou priateľov na známy chodník Suchá Belá. V určitom momente sa rozhodol oddeliť a ísť inou cestou. Ostatní ho už nikdy nevideli. Batoh našli v krovi asi 100 metrov mimo chodníka. GPS signál sa odpojil v zvláštnej hluchej zóne, kde inak technika funguje normálne. O rok neskôr sa našla jeho topánka bez známok poškodenia. Miesto sa odvtedy nazýva medzi záchranármi Mŕtvý roh. Vraj tam mizne signál a ľudia majú zvláštne halucinácie. Prípad 5. Turistka z Poľska, Roháče, 2018 poľská turistka 28 sa vybrala na túru bez sprievodu. Zanechala SMS s trasou, kam ide. Nikdy sa nevrátila. Jej telo sa nikdy nenašlo, no asi po 6 mesiacoch prišlo video z jej mobilu na účet Google Drive. Video trvalo len 2 sekundy. Bol na ňom les, hmla a tmavý tieň v pozadí. Google tvrdil, že video nahrala samotná turistka z neznámej IP adresy. Polícia to odmietla komentovať. Niektoré teórie sú pragmatické. Nehody, zvieratá, podcenenie terénu. No niektoré prípady vyzerajú ako vystrihnuté z hororu.
Ľudia miznú bez stôp v oblastiach bez technických problémov, často za ideálneho počasia. Objavujú sa len symbolické predmety, topánky, kríže, hodinky, nie telá, nie stopy. Medzi najznámejšie alternatívne teórie patria paranormálne sily, duchovia, temné bytosti, energia hôr, zóny mimo reality, portály, časové trhliny, militárne experimenty, ktoré unikli verejnosti. Slovenské hory sú nádherné, ale môžu byť aj zradné. Niektoré miesta možno nie sú určené pre ľudí a niektoré zmiznutia možno nikdy nemajú byť vysvetlené. V lesoch to niekedy len vyzerá, že tam nikto nie je, ale niekedy vás sleduje niečo, čo tam bolo dávno pred nami.